Dobrý deň, volám sa Veronika Bartošová, nachádzam sa v Žarnovici na ulici Fráňa Kráľa. Mám tu muža, asi 35-ročného, nedýcha, je bezvedomý. Takto nejako by mal vyzerať telefonát na známe telefónne číslo 155 alebo 112 v prípade, že potrebujete od záchranných zložiek rýchlu pomoc. Dnes sa to učia žiaci základných škôl, ale keby prišlo na preukázanie svojich záchranárskych zručností v reálnom živote, zvládli by sme to všetci. Už sa niekedy ocitol v takej situácii, kedy si musel reálne niekomu pomôcť? Nie, ešte nie. A vedel by si pomôcť? Myslíš si, že by si to zvládol? Myslím, že hej. A je aj taká situácia, ktorú by si asi nezvládol, čo by si sa bál? Neviem. A myslíš si, že by si vedel pomôcť takto? Aj hej, no. Možno aj hej, možno nie. A ktorej situácii by si sa bál, že by si nevedel pomôcť? Neviem, mám nejako povedať takto narýchlo. Nie, nič také, čo by si sa bál? Aj by boli, ale neviem. Keby nejaký veľmi masaker bol, alebo niečo také. Vytla niekedy v takej situácii, kedy si musela reálne pomôcť niekomu? Áno. V akej situácii to bolo? Boli sme na bicykloch a kamarátka spadla, podkla na jablku, no. A vedela si jej pomôcť? Hej, potom sme volali bratovi a dávali sme, utišovali a dávali sme jej tam také studené listy a také veci. Práve preto Slovenský Červený kríž už vyše 20 rokov organizuje súťaže prvej pomoci pre žiakov základných škôl. Jedna takáto súťaž sa konala v stredu v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici, na ktorej sa zúčastnili 6-člené družstva žiakov z okolitých miest a obcí. Prvý stupeň mal 4 stanovištia poskytovania prvej pomoci. Boli tam testové otázky o Červenom kríži, o prvej pomoci. Druhé stanovište bolo vlastne resuscitácia, čo si vyskúšali všetci členovia družstva na modeli junior. A potom tretie stanovište, to mali vlastne spoločne aj prvý, aj druhý stupeň, tam mali bodnutie hmyzu a zlomeninu otvorenú. A tam mali, teda prvý stupeň mal len 2 zranenia a tretí stupeň mal ešte dusenie cudzým predmetom a to mali na to vlastne figurínu, tak si vyskúšali na tej figuríne, že keď teda zapadne nejaký cukrík alebo niečo podobné, ako majú pomôcť kamarátovi. No a na štvrtom stupni mali, na štvrtom stanovišti mali, tiež to bolo spoločné pre obidva stupne, tam bola rezná rana, zlomenina ruky a to mali teda akože rovnako obidvaja a druhý stupeň mal ešte 5. stanovište, kde tiež boli namodelované situácie a tam mali vlastne diabetika odpadnutého v kóme a dloba, takže vyskúšali si vlastne z každého niečo. Spolu 54 súťažiacich preukazovalo svoje vedomosti a zručnosti v poskytovaní prvej pomoci. Jedným sa darilo lepšie, iným horšie. V kategórii mladších žiakov na 4. mieste skončilo družstvo zo základnej školy s materskou školou Brehy, na 3. mieste sa umiestnilo družstvo zo základnej školy Odruž Hamrov, na 2. družstvo zo základnej školy s materskou školou v Žubkove a ako prvý tento rok skončili žiaci zo základnej školy v Žarnovici. Strašne sa tešíme. A ste sa nejako špeciálne pripravovali? No ani nie, ale akože cvičili sme. A zúčastňujete sa pravidelne takýchto súťaží? No prvýkrát my mali sme sa, ale oni, hej, tí väčší. V staršej kategórii sa na 5. mieste umiestnilo družstvo B zo základnej školy Žarnovici. Na 4. družstvo B zo základnej školy Svätej Alžbety z Novej Bane. Na 3. družstvo A tiež zo základnej školy Svätej Alžbety z Novej Bane. Na 2. mieste skončili žiaci z Hodruše Hamrov. A aj v tejto kategórii prvenstvo obhájilo družstvo A zo základnej školy v Žarnovici. Každý týždeň v stredu mávame krúžok, na ktorom sa všetko opakuje a tak. A ktorá disciplína sa vám zdala taká najťažšia? Najťažšia asi resuscitácia. Takéto súťaže Slovenský Červený kríž organizuje len vďaka sponzorom. Kým ešte pred 6 rokmi existovali aj pokračovacie krajské a celoštátne súťaže, dnes to už z finančných dôvodov neplatí. Žiaľ, títo víťazi z dnešného oblastného kola nikam už nepostupujú.